Mám to utopiť v mlieku? Tak, aby to bolo tak zakryté mliekom a do toho môžeš hodiť pár tých čiernych uhlí. Zemiaky sme sa rozhodli dať variť do mlieka hlavne z dôvodu, aby si zachovali takú krémovosť, aby neboli že rozvarené vo vode a budeme tam cítiť chuť vody. Prečo vôbec to aktívne uhlie? Je to, dáva to peknú farbu a dôležité je aj to, že potom je to jedlo oveľa ľahšie straviteľné, lebo proste čierne uhlie viac, ľudne viac. Už dve. Aj šesť. Vylúskaj to tam, jak lentilky. 6. Dobre. Potom to pridám ešte. Čierne uhlie sa lepšie roztapa v mlieku. Čo aj ešte? Ešte čierne uhlie a ešte potom si ďalšie príprav, ktoré budeme dať už do čistých zemiakov, že aby sme to prifarbili. Nebudú to mať, no. Ešte tam ide čierno, málo tam je, vidíš? Je to účelová vec na trávenie a je to efektná vec na farbu a presne na tie otázniky, že čože?